Farský úrad vo Vysokej nad Kysucou sa na svojich farníkov obrátil s úpenlivou prosbou o vykosenie okolia farského kostola svätého Matúša vo Vysokej nad Kysucou. V porovnaní s počtom ľudí pravidelne navštevujúcich kostol sa zišla naozaj iba hrstka ochotných farníkov, pričom okrem len niekoľkých ochotných ľudí z centra obce prišli počas dvoch dní pomôcť výlučne iba členovia dobrovoľného hasičského zboru Vysoká nad Kysucou z miestnej časti Nižný Kelčov. Ochotní farníci v stredu 26. júna začali s kosením farskej záhrady i okolia farského kostola o 17. hodine. I napriek veľkej snahe ich zámer prekazila búrka. V prácach sa preto pokračovalo vo štvrtok 27. júna. I tentokrát sa o 17. hodine našou obcou prehnal intenzívny dážď, ktorý však ochotných brigádnikov v drvivej väčšine, opäť iba členov dobrovoľnohasičského zboru Vysoká nad Kysucou z Nižného Kelčova, neodradil. Tí i napriek miernemu dažďu kompletne vykosili okolie farského kostola svätého Matúša, farskú záhradu, plochy okolo prístupovej cesty do kostola a okolo budovy pošty. Odvoz trávy realizoval starosta obce s obecným traktorom. I napriek nepriazni počasia bola snaha obetavých brigádnikov korunovaná úspechom a práce boli približne o 9. hodine večer ukončené. Úprimné poďakovanie a Pán Boh zaplať patrí každému jednému, kto v sebe našiel ochotu a chuť i napriek množstvu vlastných povinností a plánov prísť pomôcť a urobiť niečo nie pre seba, ale pre všetkých. Snáď na budúce kresťanskú vlastnosť pomôcť nezištne druhému nájde v sebe viac farníkov.